bezmocný, to mi isti dáte za pravdu. Prichádzate do doby, kedy si sami začnete písať svoj život. Pre mnohých obyčajný deň, pre nás však výnimočný. Je to deň, kedy klopem na dvere dospelosti a oni sa nám naozaj otvárajú. Týmto dňom nám budú dávať štafetu zodpovednosti. Niečo, čo sme doteraz nepoznali, niečo, čo je tajomné, niečo, pričom sa s jedným učíme a druhé vítame. Všetci sme dokonale upravení a s napätím očakávame chvíľu, keď na našich slávnostných odevoch zažiari zelená stužka. Hoci si to zatiaľ neuvedomujeme, teraz je to práve naša trieda, ktorá si vytvára nezabudnutelné spomienky. Bude náš život naozaj hodný žitia iba raz? Nebojte sa, vy mladí, aby ste vyšli zo seba. Vy ste povolaní pre veľké veci, nie pre malé veci. Nie ste povolaní preplávať tým životom tak, jak šedé myšky, ale ste povolaní preto, aby ste nezostali len v priemere, ale dali tomuto svetu čosi z vás. Je úžasný, ja som ešte nezažila takú party, ako je dnes. Všetko je super, zábava graduje. Oktáva je dobrá, oktáva je šilšia, oktáva je najlepšia. Tak ja si myslím, že naša stužka je najlepšia. Zatiaľ to vyzerá tak, že najlepšie stužkové som asi nebo. To je super, super, mŕte, super zábava. Party v prčtotu. Cesty ľudí sa krížia, nič nie je náhoda a všetko, čo sa stane, tak sa stane preto, že sa to tak malo stať. Zažili sme kopec zábavy a srandu. Nikdy na vás nezabudnem, na moju prvú bandu. V živote človeka sú chvíle, ktoré by chcel zažiť ešte raz. A som rád, že takéto chvíle som prežil aj ako náš tretí učiteľ spolu s vami. Nikdy som vás nevidel dospelejších ako dneska. A myslím, že môžem snáď za všetkých kolegov povedať, že budeme pri spomienke na vás hovoriť. Bola to dobrá trieda. Ste prvý a na prvých sa nezabúda. A ja nikdy nezabudnem na vás, pretože ste mojou srdcovou záležitosťou.
Haló, slečna, chcel by som vám položiť otázku. Môžete prestať piť? Čo by ste zmenili na našej Štuškovej? Moderátora, tohto, čo tu teraz nado mnou stojí. Čo sa vám páčilo z programu? Aj keď ste ho nevidel. Áno. Hej, hovorte, kľudne. Kľudne môžete hovoriť. Ale asi si niečo, že si taká veselá. Nie, tu akurát jeme. A jeme. Stále len jeme. A ty, Peter? Ja som si ešte nedal risku. Jem už štvrtý rezeň, ale kto by to počítal? Teraz tentokrát po pani učiteľke Majkerovej. Som sa okýdal šokoládou. Kavička je dobrá, ale ešte som ju nepil. A mohli ste sa pozerať do kamery. Na budúce sa pozerať budem. To sú manžety. Je to ako klavír. Rišo, povedz nám, prečo práve klavír? Hrať hrama na klavíri, takže dal som si také klavírne a pravda je, že žiadne iné nemám. Ja nič viac, ja len to, že sme sa zladili. Čapre. Milujem, keď mám mokrú košeľu, ja keď som skočil do bazéna a jak náskal si nepojdem po druhu a dopotím ju úplne. A to spiané, služkáre sú tu a toto by som zmenil. A to akože to je čo za vychovatoč? Ja to nechám. Ja neznám toto vychovávať také deti, ale furt sú pijané, nechápem. Martin, bola to výborná Stužková, áno, vynikajúca, naozaj som veľmi rád, že sa to mohol byť. Máte veľmi dobré názory. Dobre. Ďakujeme. Edo si kúpil oblek z Polska. V stredu nebol na cyklu tanca, čo som myslela, že ho zabijem, ale zvládla som to nejako psychicky. Edo, ukážte, ako ste tancovali. Ja som tak šokovaný, že ja si to zopakujem ešte aj zajtra. Našu Stužkovú? Jete s nami na to zvuky? Prídeme dvaja na kontrolu k vám. Toto vystrihneme. A čo jedlo? Chceš ochutnať? Ja, ďakujem. Bavíme sa to super a chcel by som vám ešte povedať, že ja som sa to cítil veľmi dobre aj s pánom kolegom Horečím sa to cítim dobre. Ale Dominikiny rodičia mu odkázali, že kotka ma ignoruje a preto ja to môžem rozprávať čokoľvek. Gradujeme do rána, do piatej. Do rána. Do čo jedzme ťas? Osmej. Do osmej. Idze viadej. Serus. Bude počuť ten zvuk? Áno, všetko tam bude počuť. Edo mi dal 10 eur, aby som zatvorila hubu.